Vitajte na cyklotrase Maríková, mieste, kde sa dobrodružstvo stáva skutočnosťou. Prejdite krásnymi lesmi a spoznajte historické pamiatky, ku ktorým vás môže zaviesť. Cezhraničný projekt nám umožňuje spolupracovať s našimi susedmi a spoločne rozvíjať túto oblasť. Maríková je miestom, kde sa cyklistické dobrodružstvo stáva skutočnosťou. Užite si nezabudnutelné chvíle s rodinou a priateľmi. Maríková, miesto, kde sa konajú cyklistické udalosti a preteky, vám ponúka nekonečné príležitosti na dobrodružstvo a objavovanie priľahlého okolia. Navštívte zaujímavé miesta v okolí, kde si môžete oddychnúť. Príďte a zažite svoje vlastné cezhraničné cyklistické dobrodružstvo na trase Maríková, cesta do dobrodružstva.